Vianocami sú späté aj vianočné trhy a chodíte na takéto podujatia? Málo, ale akože neviem si tam nejaký tovar vybrať a takých drobností už mám veľa a každý rok kupovať to zase nemám za potreby, nie. Možno chodíte len tú atmosféru tam na čo, lebo sú tam živí, Betlehem napríklad, rôzne občerstvenia, koledy. No tak to hej, ale nejaké veľké nákupy tam robiť nie, lebo tam je veľa ľudí a také skôr len tak obzerať a tá atmosféra. Chodíte sama alebo vám niekto robí spoločnosť? No s mužom. Sama nie, sama by som nešla. Jasne. Vianočné trhy sú tak úzko späté s Vianocami, budú sa konať aj v Žarnovici. Chystáte sa navštíviť? Áno, pravda, že chodíme sa pozrieť každý rok. Čo sa vám tak najviac tam páči? Tak asi výrobky tých detí, ktoré tam chodia s vlastnými výrobkami a prezentujú sa, či už sú to teda školy alebo ústavy a podobne. Ale aj tí drobní podnikatelia, remeselníci, ktorí tam prídu, či už s medom, s oplatkami a neviem, s ihličím. Takže ich podporujete a chodíte tam aj niečo nakúpiť? Ale pravda, že áno. Tebe chodíš na vianočné trhy? Áno, vyrábam tento rok. A čo také, čo tam budú môcť sa tešiť ľudia? Aké výrobky? Prezentuj sa. Bomby do kúpele. To znie zaujímavé, to sú nejaké voňavé, penové bomby? No to vlastne, keď sa to akože vyrobím a to, keď sa hodí vlastne do vody, do vanie, tak to tak vyprští a je taká modrá voda, keď sa tam dá modré farby. No teda, tak to naši diváci hádam nájdu niečo také. Ale aj ty si niečo kúpiš, alebo si niečo dáš, nejaké občerstvenie? A tak určite, keď sa mi bude niečo páčiť, že si niečo kúpim. S Vianocami sa spájajú aj vianočné trhy, neviem, možno budú aj vo vašej obci, neviem. Nie som si istá, ale v Žarnovici určite, alebo v okolí chodíte na takéto podujatia? Doteraz áno, už tohto roku ich nebudem robiť. A pôjde možno, že do susedných obcí, takže určite. Tak si to užijete z toho iného pohľadu, že nebudete mať zodpovednosť za svoj. Áno, určite si to vychutnám oveľa viacej, pretože je to na starosti, na tých ľuďoch, ktorí tú prácu okolo toho všetko vykonajú, pretože zorganizovať akúkoľvek akciu, to nie je o práci jedného človeka, ale o tej mravenčej práci tých ostatných ľudí, ktorú nikto nevidí, takže ja sa rada zúčastním už ako nestranná a budem si užívať tie vianočné sviatky, tak ako každý z nás. Čo si tam tak najviac užívate? Niektorí chodia nakupovať, niektorí chodia len nasávať tú energiu, dajú si nejaký punč alebo spieva si koledy. Čo je také podľa vás naj na tých trhoch vianočných? Nevnímam to ani ako vianočné trhy, lebo to je taký doplnok tých Vianoc. Ja po tých rokoch hovorím tak, že konečne si užijem Vianoce po 8 rokoch. Takže budem so synom piec medovníky, chystať vianočný stôl v kľude, nie v behu. A so slávnostným idem akurát kúpiť nejaké výzdoby na adventný venček, pretože môj syn je umelecký, tvorivý, takže určite niečo živé na stole budeme mať. A jedným z toho je aj začínajúci advent. A to som vždycky prijala svojim ľuďom, nie len svojim, ale všetkým priateľom a známym, že ten advent je obdobie, kedy je treba sa pozastaviť, prehodnotiť celý svoj celoročný život, hej, celoročný, lebo vždycky na konci roka si dávame predsavzatia. A ja som si tak vždy dala, že v ďalšom roku určite urobím niečo, čím ľudí prekvapím, čím poteším. Takže to bolo také moje každoročné želanie. Vždycky som sa snažila v tej práci niečo pridať, niečo ubrať. To, čo sa ľuďom nepáčilo a vždycky prišla tá spätná väzba. Takže mňa to tešilo, že prišli ľudia a potešili sa so mnou. Hej, lebo Takže o tom sú tie sviatky. Ako už sa teším. Vianočné trhy sú tak úzko späté s týmto časom vianočným. Aj sa chystáte? No tu v Žarnovici určite. Sme tu síce noví, sme sa presťahovali len v máji, takže my sme takí novopečení Žarnovičani. Ale chodíme každý rok aj na Dni mesta, aj na žarnovické trhy. Takže. A kvôli čomu? Čo sa vám tu tak páči najviac? Tá atmosféra celkovo tých ľudí, vlastne na tých trhoch viac menej sú deti zo škôl a z rôznych týchto organizácií, čo tak svojpomocne vlastne robia tieto výrobky, takže človek vždy prispieje, vždy nakúpi, aj keď to doma nepotrebuje, ale sa to páči a je to také ľudské prispieť tým ľuďom, lebo sa natrápili aj tie decka vlastne z tých komunitných centier
a je to také zadozučinenie aj pre nich, že sa potešia. Myslím si, že pred dvomi týždňami v Tesku predávali z Hrabičova sviečky medové. Sme nakúpili domov. To je pekné, ozaj. Ďalší dobrý skutok. Vianočné trhy už sú späté s Vianocami, so zimou. Navštevujete takéto podujatia? Áno, navštevujem. Veľmi rada, hlavne v Nitre. A čo si tam také dávate? Alebo si niečo kúpite? Alebo prečo tam chodíte? Kvôli čomu? Vlastne kvôli aj tej atmosfére. Stretávam sa tam s kamarátmi a dáme si punč. Takže chystáte sa aj tento rok? Áno. A niekde bližšie chodíte tu na tieto naše lokálne vianočné trhy? Na tieto nie. No a ako vyzerajú v Nitre také vianočné trhy? Ako všade inde, ako aj v Bratislave a v Trnave. Ale tým počtom stánkov asi sú väčšie, viac svetielok, viac ľudí, iná atmosféra. Áno, určite. Je tam aj živý vianočný Betlehem, to je teraz taká novinka, že je to také pekné, ozvláštni to tie trhy. Určite tam bude, si myslím. Budete si aj, dáte si aj punčík, budete spievať koledy? No tak punč si dám, ale spievať určite nebudem. Jasné. S Vianocami sú tak úzko späté aj vianočné trhy. Navštevujete takéto podujatie? Momentálne nie. A už ste boli pozrieť na nejakých vianočných trhoch? A voľa, kedy sme išli, kým sme boli ešte mladší, tak sme išli popozerať, ale už teraz sa aj ťažšie cestuje, už človek má šliaké zdravotnejšie problémy, tak už radšej je, keď je doma. Tak viacej ste asi cestovali, do tých väčších miest je tá atmosféra iná. Áno, áno. Čo také vás tam sa vám tam najviac páčilo zo všetkého? No čo ja viem, aj tá výzdoba pekná, ten tovar, čo tam bol šeliaký a tak. A ste si niečo pekné kúpili, alebo väčšinou sa na tie trhy chodí nasávať tú atmosféru, poprípade dať si nejaké občerstvenie? Ale tak nejaké darčeky pre deti, ešte keď boli menšie, tak sa tam zobralo niečo, pokúpilo. Navštevujete vianočné trhy? Ako poviem, že väčšinou som nebol doma, takže nie, nie. Ešte ani ste sa nikde nepristavili, keď ste videli, že tam sú trhy, tam hrá hudba, je tam občerstvenie? Tak akože mám to tak v pláne, že, hej, že pozriem to, ale zatiaľ nebol čas. Tento rok vám to vydá? Nájdete si čas? Tento rok mi to asi vydá, lebo som už odteraz, som už akože na dovolenke až do konca roka, takže myslím, že mi to vydá. A kde najbližšie sa chystáte na tie trhy? Do Nitry by som chcel ísť pozrieť. Tak Nitre sú predsa len väčšie ako lokálne. Čo také tam naj je pre vás? Lebo sú tam rôzne predajcovia, tam predávajú. Neviem, či chodíte tam skôr nakupovať, alebo nakupovať, tak, nakupovať. Že... A čo kupujete tam? Kadečo, darčeky a tak. Ono tak dá sa aj s tým punčíkom nasávať tú atmosféru, aj niečo? To, že keď som na aute, tak nemôžem také, ale zase už som dohodnutý s chlapcom, že keď on bude šoférovať, tak ja si vypijem, keď ja, tak on, tak na striedačku to dáme. A chodíte sám alebo s partiou nejakou? Sám, sám. Takže sám tú atmosféru, pozeráte na druhý. Tak, tak. Ale tam je veľa ľudí. Presne, že zamiešam sa do toho davu, tak.